Takže čaute. Pau, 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 pau. Boha. Takže čaute za vás, menite ďalšie video a dneska to bude druhý part zo série Pixel Gun. Peniaze? Chcem peniaze, lebo si šetrím na base. Diamondy, to tiež zíde. 10! Pet. Zajíc. Zajíc. 7. Berem. Craft. New items. Base. To sa nedá ešte doplatiť asi diamondami. Ako v iných hrách. No. A v tomto diele si zahráme. Budeme hrať battle. V minulom diele sme hrali tieto duely. Traja versus traja, hádam, nie si taký sprostý, viete. Ale ukážem vám to. Dáme si túto mapu. To sú dve lode. Nie, loď. Tie mapy, kde sú iba traja, sú malé. Ale mapy Team versus Team, to sú veľké mapy. No však. Čakaj. Prečo? Však to bola moja. Aha, zabudol ma zhora. Hneď som späť, idem na vec. Som späť. Ukážem vám tentokrát každý druh battle. Ale ja som nechcel túto mapu znova.
Hej, no, oni tu majú 1000-kového, ja som 1000-kový. Hej. Tak tu majú už iba slabého, lebo on sa odpojil. Tu asi nikto už nebude. Takže tu sme mali Traja versus Traja. Neviem, čo sa... Aha, reklama. Sme späť. Let's do the girl. Duel sme robili. Toto sám už som zabudol, čo je. To si server, tie mne idú. Tam som jednoznačný winner, ale na tejto mape. Servery, tie mne idú najlepšie. To proste, ako tam som, tak ak dostanem dobrú zbraň, ak nedostanem nejakú šitinu, tak proti mne nemá už nikto šancu. Ide o to, že musíme sa rozbehnúť k truhle. Dárite, to som nepremyslel. Zlá zbraň. A hľadať truhly a zabíjať každého, koho vidíš. Ale s touto zbraňou ja neviem hrať. Takže budem sa asi brániť. Snažiť zabíjať sa nebudem. Musím nájsť nejakú čestu. Tam býva česta. Už sme v finále. Už sme iba dvaja. Aha, tak ešte sme traja. Finále iba ja. To bola rýchla hra. Toto bude rýchla. Hen čo má on za zbraň? Debil, strieľam po ňom bomby a... Yes, krásne som mu dal damage. Krásne, ale on mne ešte krajší. Vidíte? Mi to vypadlo z paličky. Vidíte, buď sa dostanem do finále, alebo, no tak dostal som veľmi zlú zbraň. Možno pre niekoho je to veľmi dobrá zbraň, ale ja s ňou neviem hrať. Keď dostanem Thompsonku, no ukážem vám, potom vám poviem, že dneska budeme hrať asi servery. Budeme hrať servery dovtedy, dokým to nevyhrám. Tak? No, aká s tou celkom viem hrať, ale sú určite aj lepšie. Prečo ide do mňa? Počkaj, ja som bol ako prvý? Nie, ja? Že som trojnásobný majster v serveroch?
pozorovať. No napríklad s touto zbraňou viem veľmi dobre hrať. Tak idem pozorovať tohto. Next. Sem na to idem hrať. Ideme hrať dovtedy, dokiaľ to nevyhrám. To nebude dlho. Ja som v serveroch veľmi dobrý, keď dostanem zbraň. Áno? Potom, teraz nemám chuť. Nie. Táto dvojková brokáda, toto je vlastne vylepšená vylepšená brokovnica. Ale ja nie som ja nemám rád brokovnice. Akože v reále ich mám rád, ale v tejto hre s nimi neviem hrať. Niekto ide... Dosť noobské levely. To čo tu dostávam za noobské levely? Som z nich úplne najlepšia. Mám level 20 a oni nejaké brokovnica. Lenže jednotková. Teraz nájdem čestu a že Thompsonka. Često. Aká? Idú po mne dvaja. Som to do neho napálil čo najviac ako môžem. Čo? To nie je možné. Nie som odsmerovaný. Co sa dá? To je laserovka. Má tu slušný damage. Sa tu idem zakempiť. Teraz som sa nasral. Teraz som sa tu pri nasral. Teraz vás idem rozbiť všetkých hajzlov. Hajzloj malý. Teraz idem rozbiť. Nie. Nemám to rád. Zase tá brokovnica.
Tam by mala byť 6, kam som teraz strelil. Už mi potrá, yes. Naboje, berem. Niekto sa odpojil. Dobrovoľne. Teraz nie. Ako však som to do neho 3-krát napálil. To nie je možné, ak teraz ja zgebnem. Nevidím, koľko mám HP. 2, super. Ale však som to do neho 3-krát napálil. Prosím, hapka. Yes, to som presne potreboval. Veľké finále. Teraz nájdem čestu a že že Thompson by sa mal celé finále vyhrať. To je tento debil. S týmto blbcom som ja. V finále. Nemohol to byť ten... Čo? Však som to do ňoho 5-krát napálil a on nezgebne? On do mňa dá oheň raz a ja zgebnem? To nedáva logiku. Jebem na to. Sorry, pardon. Ideme team versus team. Mapa. Today. Master Ball. No, máme naskok. Ja som sa pripojila, hneď vyhrávame 3-0. Nebol som prvý, kto z nás gebol, to je super. Keď nie prvý, tak druhý, no. Tahle hra vám zničí život. To si pozriem. Niekto po mne strieľa.
Mína jedna, mína jedna, mína jedna, mína jedna. By som ani nestúpil? A bav. Lily Osadková. Toto dáme takto. Toto si spravím heal. Desať. Rýchlo. Plus 1. Však sme vyhrali. A o 11. Každý sám za seba. Každý sám za seba, mne ide tu. Prečo som posledný? Sa nečudujem už. Nečudujem sa, že som štvrtý. Je mi jedno, koľko ty budem, ale nechcem byť posledný. No stoj. Jodoriti. A zrazu tu nikto není. No ten heal ma nehýluje, alebo čo? No som sa nasral. Hen už mám iba 181. To si to mňa byš prdel. No, ak sa vám dnešné videjko páčilo, tak dajte like.
A všetci zahráme toto, čo som zabudol aj ja. Čo je to? Block Crash? To čo je? Som zabudol, čo je to. A to tu ani nebolo v minulom update, ja som to už nikdy nehral, takže neobvinujte ma. Nemôžete, nemáte právo. Neviem, čo to je. Sranda. Takže už viem, čo to je to. A ak sa vám dnešné video páčilo, dajte like, podporí ma odber a prečítam si vaše komenty. A budem sa podľa nich inšpirovať. Každý čítam,